na pani takého something a výtos, alebo ako raz pri určitej príležitosti povedal môj kolega Juraj Caránek, tak toto bola čisto mužská záležitosť. Počúvali ste Georgia Harrisona, Naohiro Iwaya a solistu Juraja Ofúkaného. Ešte raz poprosím potlesk pre neho. Počujeme hudbou akčného dobrodružného thrilleru z roku 1996 Mission Impossible. A ja môžem pridať ďalšie mužské mená, hudba Lalo Schifrin, aranž Johnny Winston, hlavnej úlohe Tom Cruise a Marian Belobrad.